Ahojte, v dnešnom krátkom videu vám chcem poradiť v jednej veci, a to konkrétne v tom, že do staršej záhradnej techniky, či už sú to krovinorezy, kosačky, je treba tankovať benzín s označením E5, to znamená, maximálny podiel biozložky v tomto benzíne je len do 5%. Od roku 2020 je na čerpacích stanicách u nás predávaný benzín E10, ktorý má podiel biozložky, to znamená etanolu, čiže alkoholu, až do 10%, a ten nahradil Natural 95. Problém však je, že u záhradnej techniky, ako napríklad tieto krovinorezy a kosačky, ktoré sú staršie, toto je konkrétne model Honda UMT 28D, je to špičkový krovinorez, kúpil som ho v roku 1999, to znamená, že má 24 rokov a bez problémov fungoval až do nedávna, kým som zbadal, že mi tečie benzín pri práci a nejakú vyššiu spotrebu to má. Zistil som, že jedna z hadičiek sa úplne rozpadla práve kvôli tomu, že som vtedy tankoval ešte benzín E10, ktorý je predávaný na slovenských čerpacích staniciach. Aby ste mi verili, že je to fakt 99 ročník. Je to špičkový kvalitný krovinorez japonskej značky Honda, vyrobený v roku 99 vo Francúzsku, v Európe. A problém spočíva v tom, že v dôsledku pôsobenia benzínu sa rozpadajú rôzne gumové tesnenia. Pretože alkohol, ten etanol, ktorý obsahuje vo zvyšnej miere nový benzín, úplne rozleptáva, prípadne aj nie, že rozleptáva, ale robí tie hadičky krehkejšími a postupne sa vám nielen hadičky, ale rôzne ďalšie tesnenia a podobné veci začnú rozpadať. Toto je hadička z tohto krovinorezu. Čiže ak si chcete ušetriť peniaze, čas, námahu a nervy, tankujte radšej o niečo drahšie, možno 10, 15 až 20 centov drahší benzín, ale benzín E5. Potom si je problém. Niektoré, toto je napríklad atypická hadička, ktorá má vonkajší priemer 6 mm a vnútorný nejaký 2,5 alebo až 3. A je to problém zohnať, čiže musel som improvizovať, no a nakoniec sa mi to podarilo opraviť. Takže pevne verím, že vám toto krátke informatívne video pomôže a prajem pekný deň.